Tieto posledné týždne sú energeticky pre nás všetkých veľmi intenzívne. Už dlhší čas som nepridala žiadne video a preto si hovorím, že by sa možno zišlo vytvoriť video zrovna na túto tému. Sme kolektívne súčasťou toho istého procesu. Učíme sa spomaliť, načúvať telu a rešpektovať vlastné limity. Verím však, že všetko má svoj rytmus. A že ak sa dnes tieto slova k tebe dostali, možno je v nich presne to, čo si mal práve teraz počuť. Prečo sa cítiš otupený a bez energie, aj keď objektívne je všetko v poriadku? Možno poznáš ten zvláštny rozpor. Keď sa pozrieš na svoj život zvonka, veľa vecí by malo byť v poriadku. Funguješ, pracuješ, komunikuješ s ľuďmi, vieš sa zasmiať a vieš aj odpovedať na otázku, ako sa máš. A predsa niekde pod povrchom je ticho, ktoré nie je pokojom. Skôr ako by tam bola únava, ktorú nevidno. Napätie, ktoré nemá meno. A tak sa možno presviečaš, veď nemám dôvod cítiť sa takto. Iní ľudia majú oveľa väčšie problémy. Mal by som byť vďačný. A čím viac sa snažíš presvedčiť sám seba, že všetko je v poriadku, tým viac cítiš, že niečo vnútri sa vzdialuje. Je to preto, že si sa možno veľmi dlho naučil fungovať na úkor seba. Keď si vyrastal, možno si sa postupne naučil, že nie všetky pocity sú vítané. Možno si počúval vety ako neber si to tak osobne, alebo nehnevaj sa, neplač. Buď silný, nerob drámu. Iní to majú horšie. A keď sa takéto vety opakujú často, dieťa sa nezačne pýtať, či sú správne. Dieťa sa začne prispôsobovať. Začne veriť, že niektoré časti jeho prežívania sú príliš veľké, príliš hlučné alebo nepríjemné a zložité. A tak si sa možno naučil dve veci. Prežiť a prehľadať to, čo naozaj v danej situácii cítiš a tváriť sa, že to neexistuje. A to len preto, že ťa to v skorom veku tak naučili. Navonok možno pôsobíš pokojne, rozumne, zodpovedne. Ale vo vnútri sa postupne vytvorila vzdialenosť medzi tebou a tvojimi skutočnými pocitmi. Nie preto, že by si to chcel, ale preto, že to bol jediný spôsob, aký si poznal. A toto je veľmi dôležitá vec, ktorú veľa ľudí nevie. Emócie, ktoré neprežiješ a nespracuješ, nezmiznú. Len sa presunú hlbšie. Telo a nervový systém fungujú ako pamäť. Ukladajú si každú skúsenosť, ktorú si nemohol bezpečne spracovať. A tak sa potláčané emócie môžu začať prejavovať inak. Chronickou únavou, podráždenosťou, pocitom prázdnoty, stratou motivácie, zvláštnym vnútorným napätím, pocitom, že si odpojený od života, alebo pocitom, že len prežívaš, ale nežiješ. Takto v dnešnej dobe žije veľa ľudí. A nie je to slabosť. Je to signál nervového systému, že niečo v tebe potrebuje pozornosť. Možno sa ťa niekto opýta, ako sa cítiš? A ty nevieš odpovedať. A nie je to preto, že by si nemal emócie, ale preto, že si odvykol byť s nimi v kontakte. Keď niekto dlhodobo potláča to, ako sa naozaj cíti, mozog sa naučí ignorovať vnútorné signály. Je to obranný mechanizmus. Lenže časom sa môže stať, že už nerozoznávaš rozdiel medzi únavou a smútkom, frustráciou a prázdnotou, napätím a hnevom, alebo potrebou oddychu a preťažením. Všetko sa začne zlievať do jedného neurčitého pocitu. Nie som v poriadku a neviem prečo. A to je veľmi vyčerpávajúce.
Mnohí ľudia sa snažia riešiť svoje pocity hlavou. Analyzujú, premýšľajú a hľadajú logiku. Logika je dôležitá, ale emócie nefungujú cez logiku. Nemôžeš si povedať, nemám dôvod cítiť smutok, tak ho nebudem cítiť. To nefunguje. Emócia nie je chyba v systéme. Je to informácia. Keď tieto signály dlhodobo ignoruješ, telo ich začne zosilňovať. Nie aby ťa potrestalo, ale aby ťa ochránilo. Veľmi veľa ľudí žije v presvedčení, že pocity musia byť odôvodnené konkrétnou udalosťou. Ale realita je iná. Môžeš sa cítiť zle nie kvôli tomu, čo sa deje dnes, ale kvôli tomu, čo sa dialo roky predtým. Nervový systém si pamätá dlhodobé prehliadanie, emocionálne zanedbávanie, tlak na výkon, neistotu vo vzťahoch alebo pocit, že musíš byť niekým iným, aby si bol prijatý. Tieto skúsenosti sa ukladajú ako tichý podklad v pozadí. A jedného dňa sa môžeš zobudiť a cítiť, že niečo nie je v poriadku, aj keď sa navonok nič dramatické nedeje. Je to dôsledok dlhodobého vnútorného preťaženia tvojho systému. Veľmi dôležitý moment prichádza vtedy, keď si prvýkrát dovolíš povedať: možno moje pocity dávajú zmysel, aj keď im zatiaľ nerozumiem. A áno, už teraz ti môžem povedať, že určite majú dôvod na to, aby tam boli. To je začiatok návratu k sebe. Nie veľké rozhodnutia, nie dramatické zmeny, ale malý vnútorný posun. Z boja proti sebe do zvedavosti voči sebe. Keď sa začneš pýtať, čo vlastne prežívam, čo vo mne zostáva nevypovedané, kde som sa naučil potlačať sám seba a kde som prestal byť k sebe úprimný. Tieto otázky ti pomôžu, aby si porozumel. A porozumenie má obrovskú liečivú silu. Veľa ľudí nikdy nezažilo, že by mohli hovoriť bez toho, aby museli byť silní, rozumní a vyrovnaní. Pre niekoho to môže vyzerať ako luxus, ale je to vlastne základná psychologická potreba každého človeka. A keď si takýto priestor dokážeš vytvoriť, hoci len sám so sebou, v tichej, zatvorenej izbe, a dovolíš emóciám prejsť s tebou otvorene, bez snahy ich opravovať, urýchľovať či kontrolovať ich výsledok, začne sa diať niečo veľmi jednoduché a pritom hlboko liečivé. Napätie v tele začne pomaly povoľovať. Nie preto, že by sa tvoj život zrazu zmenil, ale preto, že si konečne dovolil nebyť s tým všetkým sám proti sebe. V tomto období je v poriadku vziať si čas pre seba. Rob to, čo ťa baví a kam ťa to láka. Choď sa prejsť do prírody. Alebo si oddychni. Dopraj si spánok bez vyčitiek. Alebo sa ponor do tepla horúceho kúpeľa so soľou a na chvíľu sa vráť späť k sebe. Je veľmi dôležité starať sa o naše osobné blaho. Je to nevyhnutná časť držať sa uzemnený a vyrovnaný. Ak sa v niektorých častiach spoznávaš, neznamená to, že je s tebou niečo zlé. Je to signál, že niekde v tebe vzniká potreba zmeny. Je to len znak toho, že už nechceš len prežívať. Že túžiš život naozaj žiť. Chceš ho žiť vedome podľa seba a podľa toho, čo ťa naplňa, vyživuje a dáva tvojmu životu zmysel. Počas našej cesty sme však pod tlakom povinností, očakávaní a zodpovednosti mohli postupne stratiť kontakt so svojimi ideálmi. Možno aj so životom, o ktorom sme kedysi snívali. A práve teraz prichádza čas obrátiť sa dovnútra. Znovu sa započúvať do seba. A nájsť odpovede na to, ako má vyzerať náš ideálny život. Nie ten, ktorý sa od nás očakáva.
ale ten, ktorý je v súlade s tým, kým skutočne sme. Nemusíš hneď nič meniť. Nemusíš mať hneď odpovede. Ani nemusíš byť pripravený rozumieť všetkému, čo cítiš. Úplne stačí, ak si dnes dovolíš jednu jednoduchú vec. Byť k sebe o kúsok láskavejší než včera. Daj si uznanie za to, čo si dnes zvládol. Či už to bolo prečítanie knihy, alebo si sa naučil jednu novú vec, alebo si oprál oblečenie, či navaril nejaké dobré jedlo. Každá z týchto vecí mala zmysel a ty si ju dnes zvládol. Pochvál sa za to. Pokiaľ sa rozhodneš odpočívať, skús sa za to nepotrestať. Veľa z nás má totiž návyk cítiť sa bezcenne, keď odpočívame. Lenže taký odpočinok si ani neužiješ a ešte viac ťa psychicky vyčerpá. Skúsi rozdeliť deň tak, aby bol vyvážený. Problém vzniká vtedy, keď si na seba naložíme veľa očakávaní a potom sme frustrovaní, keď to všetko nestihneme. Skús to opačne. Naplánuj si menej a ak zvládneš viac, poteší ťa to a zostaneš s pocitom spokojnosti. Niekedy práve to stačí ako prvý krok späť k sebe. A ak ešte stále nevieš, čo by ťa v živote naozaj bavilo, alebo ktorým smerom sa vydať, nemusíš sa do ničoho tlačiť. Nemusíš mať hneď jasno. Dovoľ si najskôr skúmať. Vyskúšaj všetko. A postupne sa to začne vyjasňovať samo. Ďakujem ti, že si tu so mnou. Počujeme sa v ďalšom videu.